Jablkové štrúdle, pité, ale aj jablkové šťavy a likéry, či dokonca jablkové čatny, či zelerovo-jablkový šalát. Aj takéto dobroty ste mohli ochutnať v sobotu v Pezinku na tradičnom tento rok už 15. ročníku jablkového hodovania. Celých 15 rokov sa do podujatia pravidelne zapája Malokarpatské múzeum v Pezinku a bolo tomu tak aj ostatnú sobotu. A to vždy teší, keď vidíme ľudí, ktorí by možno ani inakšie neprišli možno do toho múzea alebo pred múzeum, že ich vieme aj takto, takúto formou dostať alebo aj pozvať do múzea. A samozrejme jablčka, patrí to takému niečomu tradičnému, jesennému a myslím si, že to je celom múzea. Také tie tradície opäť udržovať, oprašovať a dávať im možno takúto chutnú modernú formu. Minulý rok sa do podujatia prvýkrát zapojila základná škola Fandliho a tento rok nezaváhali ani sekundu a jablkové hodovanie dostalo na školskom dvore opäť nový a väčší rozmer. Minulý rok to bol veľmi až na štandardne si myslím úspešný vstup do tohto podujatia. Nečakali sme to nikdy, ako nahralo nám to, že bolo krásne počasie, ktoré našťastie sa zopakovalo aj tento rok. No a na základe toho úspechu, ktorý sme minulý rok zožali, sa nám tento rok zapojilo dvojnásobne toľko tried ako pred rokom, takže je to tu o to masovejšie teraz. Premiérovo sa do jablkového hodovania tento rok pripojilo Centrum voľného času, ktoré podujatie spojilo s tradičnou súťažou hľadanie jeseného pokladu škriatkov v Zámockom parku. No tak my každý rok na jeseň robievame hry pre deti v parku, ako vždy budeme hľadať poklad jesenných škriatkov a páčilo sa mi, že deti budú hľadať poklad a rodičia si zatiaľ budú môcť pochutnať na nejakých jablčkových dobrotách. My to máme také iné, čiže naša téma je jablčka na slano, čiže či už je to indická šošovicová polievočka s pečenými jablčkami alebo čatny s cviklovými koftami a rôzne zaujímavosti, čiže netradičné jablkové jedla. Nováčikom bola tento rok v jablkovom hodovaní Grinauská kúria. 500-ročný majer a jeho okolie, ktorý prechádza vďaka občianskej iniciatíve Grinava a mnohým dobrovoľníkom výraznými zmenami, ponúkol skutočne nezabudnutelný priestor pre stretnutie pri dobrom jablkovom koláči či vínku. Tak sme požiadali mesto, či by sme mohli mať nejaký taký svetlý bod v tých našich brigádach, že nie stále len upratovať, ale sme chceli už ukázať tento priestor verejnosti, že dá sa to používať, aj pokiaľ nie je hlavná kúria zrekonštruovaná, takže preto sme dnes tu, preto sme využili toto podujatie a sústredili sme sa najmä na to, aby si ľudia dokázali pozrieť tento priestor, ktorý sme nanovo otvorili po teda tých základných opravných a nejakých údržbových prácach a zároveň dnes tu bude taký prvý komorný koncert na našom pódiu, ktoré sme vybudovali toto nedaleko v Gaštanovom hájku. Jablkové hodovanie malo tento rok v Pezinku rôzne podoby. Spoločným menovateľom bola okrem jablk aj dobrá nálada a príjemné počasie, ktoré využili celé rodiny. Súčasťou programu boli aj tvorivé dielne, maľovanie na tvár, fotokútik, súťaže, hry či hudobné a tanečné vystúpenia. Can you take me to you?